Prajeme si krásny deň. Máme 16. decembra, najkrajší deň nášho života. Tak som chvíľku premyšľala, že ešte som v pyžame, 9:30, že mala by som sa najprv prezliesť a potom vám zahlásiť. A potom si vrajem, že však taký je život, tak toto mám. Idem si teraz takú adventnú vlnu, pretože som bola veľmi rozlietaná a dnes sa mi naozaj žiadalo tak sa poválať. Takže ešte stále nie som prezlečená, ale zahlasím, vyvesím storku a prezlečím sa a idem tu napratať ten výbuch, čo mám v byte. Ale jednu vec som vám chcela pozdieľať. Ako ma bavia tie synchronicity, ktoré poukazujú na to, že všetci sme jedno, že všetci fungujeme ako jedno kolektívne vedomie, všetci sme jednota, jednotlivé súčiastky toho celku. A ráno, teda ráno o 8, keď som vstala a pomeditovala a tak ďalej, tak potom som vliezla, zapla som mobil a vliezla som na Instagram a sledujem tam zo pár profilov, ktoré ma inšpirujú. A Ivetka Henziliová z bylinkovej školy dnes dávala príspevok o vanilkovom likéri. A to je také synchro, pretože dnes máme v školičke práve o vanilkovom cukre a vanilkovej esencii. Potom som preskočila na Didu, divoká strava. Dida zase zdieľala, že na ňu stále skáču čísla. Že číslo, hranie mala včera. Vyskakovali na ňu rovnaké čísla. Predpokladám, že aj na vás vyskakujú rovnaké čísla. Sú to správy o tom, že sme na dobrej ceste. No a numerológia dnešného dňa. 16. Zo 16 sme darom dostali, kultivujeme celý december tú energiu, ktorú sme dostali darom. Čiže tú 16. 16 je liečivá zmena. Uvedomenie si, upevnenie sa vo svojich základných hodnotách. Túto energiu dnes kultivujeme a 1 plus 6 je 7, 7 plus 7 je 14, čiže 5. 5 je v kľúči, v ceste. 5 zo 14 a to je súlad, súznenie, voľnosť, sloboda, uvoľnenie. A tak preložené do praktickej reči. Dnes, nech sa deje okolo teba čokoľvek, je to liečivé. Uvoľni sa v tom a príjmi to ako dar. Nech to bude čokoľvek. A pokiaľ sa potrebuješ nejakým spôsobom postaviť k tej situácii, tak si zvedom svoje základné hodnoty. To, čo je pre teba základ, na čom stojí tvoja existencia. Čo ti prináša radosť, čo ti prináša šťastie. A jednaj z pozície týchto hodnot, týchto tvojich základných hodnot. Postav sa za seba, pretože to je najdôležitejšie. Ako to máš ty? A možno to bude trochu inak, ako očakáva to tvoje okolie, že sa k tomu postavíš, ale buď sebou. Drž si to svoje. A ustoj si to, že ty to takto máš. To môže nastať tá liečivá zmena a ten súlad samej so sebou alebo samého so sebou. Tak užívajme. Krásny deň. Ja idem dnes na nechty. Konečne. Pa, pa.